James Redfield, 11. hlad Tajomstvo šambaly Vedomá bdelosť Čakal som asi hodinu. Okolo chodili väčšinou tibetania, ale občas som videl niekoho, kto vyzeral ako Ind alebo Európan. V jednej chvíli som mal dojem, že v diálke vidím toho Holandiana, ktorého sme predtým videli pri vojenskom kontrolnom stanovisku. Ale nebol som si istý. Kde je Jin? Naozaj som teraz nepotreboval, aby sme sa znova rozdelili. Čo by som robil sám v neznámom meste? Kam by som išiel? Jin konečne vyšiel z budovy. Pozorne sa rozliedal na obe strany a potom šiel k džípu. Našiel som dvoch známych, povedal, keď si sadal za volant. Myslím, že sú spolahliví. Snažil sa hovoriť seba isto, ale tón jeho hlasu prezrádzal pochybnosti. Potom naštartoval a vyrazili sme. Po piatich minútach jazdy sme prešli okolo malej reštaurácie z vlnitého plechu. Jin zastavil asi 70 metrov od reštaurácie za nejakými nádržami na naftu. Boli sme teraz na predmestí a ulice boli skoro prázdne. Vošli sme do reštaurácie. V jedálni bolo asi šest rozkývaných stolov. Úzky, bielo na tretý barový pult nás oddeloval od kuchyne, kde pracovalo niekoľko starších žien. Jedna z nich si nás všimla a išla k nám. Jin jej povedal niečo po tibetsky. A ja som začul slovo polievka. Žena kývla hlavou a pozrela sa na mňa. Dám si tiež, povedal som Jinovi. Vyzliekol som si bundu a prehodil ju cez operadlo stoličky. A vodu, dodal som. Jin to žene preložil a žena sa vzdialila. Rozumeli ste tomu, čo som vám pred chvíľou hovoril? Opýtal sa Jin vážnym hlasom. Musíte nastaviť svoje pole tak, aby vám umožňovalo vnímať viac synchrónne. Prikývol som. Ako sa to robí? Najskôr musíte zvýšiť svoju energiu, aby vám im prúdila von do okolitého sveta. Očakávajte, že vaša energia nebude kolísať. Očakávajte, že vaše pole očakávania vyvolá myšlienky a udalosti nevyhnutné na dosiahnutie žiadúcich výsledkov. Aby vaše pole pôsobilo, musíte byť v stave vedomej ostražitosti. A na čo mám dávať pozor? Na synchronicitu. Musíte vnímať každý tajomný čriepok informácií, ktoré vám pomôžu dosiahnuť žiadúci výsledok. Isté množstvo informácií získavate nezávisle od toho, čo robíte, ale ich množstvo zvýšite tým, že ich neustále očakávate. Stiahol som do zadného vrecka pozápisník. Aj keď som ho doposiaľ nepoužil, Intuitívne mi napadlo zapísať si, čo mi Jin povedal. Zápisník vo vrecku nebol. Spomenul som si, že som ho nechal v džípe. Džíp je zamknutý, povedal Jin a podal mi kľúče. Nikam inam nechoďte, dobre? Šiel som priamo k džípu, vzal si zápisník a chcel ísť späť. Zrazu som začul zvuk aut prichádzajúcich k reštaurácii. Schoval som sa za auto a pozoroval, čo sa deje. Pred reštauráciou stáli dva šedé nákladiaky čínskej výroby. Peť alebo šesť mužov v civilných šatách išlo rýchlým krokom do reštaurácie. Z miesta, kde som stál, bolo vidieť dovnútra. Muži okamžite postavili všetkých prítomných k stene, a začali ich prehľadávať. Hľadal som jina, ale nikde som ho nevidel. Utiekol? Kde je? Pred reštauráciou zastavilo ďalšie vojenské auto. Vystúpil z neho vysoký čínsky dôstojník v uniforme a pomaly šiel ku dverám. Bolo jasné, že je to ich veliteľ. Vo dverách sa zastavil, nazrel dovnútra potom sa obrátil a rozhľadal sa na obe strany ulice, ako keby niečo tušil. Zaostil smerom ku mne a ja som sa skrčil za autom. Po chvíli som sa znova pozrel k reštaurácii. Číňania vyvádzali ľudí von a strkali ich do nákladiakov. Jen medzi nimi nebol, Jedno z osobných aut odišlo, zatiaľ čo veliteľ hovoril k ostávajúcim mužom. Zdalo sa, že im dáva rozkazy, aby prehľadali celú ulicu. Slboka som sa nadýchol a plazil sa okolo nádrží. Vedel som, že keby som tam ostal, čo skoro by ma našli. Všimol som si úzku uličku, ktorá viedla od nádrží smerom k ďalšej ulici. Skočil som do džípu a vyhodil rýchlosť. Z mierného kopca sa džíp rozbehol vlastnou váhou. Prešiel som potichu uličkou a na blízkom rohu som odbočil doprava. Naštartoval som motor, ale nevedel som, kam idem. Snažil som sa dostať čo najďalej od vojakov. O niekoľko blokov ďalej som odbočil do ďalšej úzkej uličky, ktorá ma doviedla na kraj mesta, asi po dvoch kilometroch jazdy som zišiel z cesty a zaparkoval medzi niekoľkými kamennými násypmi veľkosti domu. Čo teraz? Nemal som najmenšie tušenie, kde som a kam mám ísť. Nahneval som sa. Jin ma na takú možnosť mal pripraviť. V meste pravdepodobne žil nejaký jeho známy, ktorý mi mohol pomôcť. Ale ja som nevedel, kde ho nájsť. Na násype napravo odo mňa pristálo hejno vrán. Potom sa vzniesli a s hlasným krákaním začali krúžiť okolo džípu. Rozsliadol som sa obidvomi smermi, pretože som si bol istý, že niekto vrány vyplašil. Ale nikoho som nevidel. Po niekoľkých minútach väčšina vrán odletela, ale jedna ostala sedieť na násype a tížko ma pozorovala. To je dobré, pomyslel som si. Môže mi robiť strážcu. Zatiaľ sa rozhodnem, čo urobím. Vzadu v džípe som našiel sušené ovocie a orechy. Mimovoľne som ich začal konzumovať a občas som sa z polnej fľaše nervózne napil vody. Vedel som, že niečo musím urobiť. Napadlo mi, že by som mohol pokračovať po ceste na západ ale rýchlo som tú myšlienku zavrhol. Premáhal ma veľký strach a chcel som urobiť to, čo som si želal od samotného začiatku. Vrátiť sa do hasy a potom na letisko. Pamätal som si niektoré odbočky, ale občas by som musel hádať, kadiaľ ísť. Ako som rozmýšľal, čo urobím, zrazu sa mi zastavilo srdce. Začul som hukot auta idúceho po ceste smerom ku mne. Chcel som naštartovať, ale uvedomil som si, že auto sa približuje veľmi, veľmi rýchlo. Schytil som polnú fľašu a vak s jedlom a bežal za najvzdialenejší násyp. Tam som sa schoval a pozoroval, čo sa deje. Fú, auto spomalilo. Keď došlo ku mne, uvedomil som si, že je to tá dodávka, ktorú sme videli pri vojenskom zátarase. Za volantom sedel svetlovlasý muž, ktorého vojaci vypočúvali, a vedľa neho bola nejaká žena. Dodávka zastavila a muž so ženou chvíľu o niečom hovorili. Napadlo mi ísť k ním, ale strach mi to nedovolil. Čo keď im vojaci povedali, že nás hľadajú a chceli byť informovaní v prípade, že nás tí dvaja niekde uvidia? Udajú ma? Žena potvorila dvere, ako keby chcela vystúpiť. Stále ešte hovorila s mužom. Videl môj džíp? Horúčkovi to som rozmýšľal. Rozhodol som sa, že keď žena vystúpi a pôjde k džípu, dám sa na útek. Dostanú iba džíp. A kým prídu vojaci, budem už veľmi ďaleko. Chvíľu som ich pozoroval. Pozerali sa na násypy. Potom žena zabuchla dvere a dodávka sa rýchlo rozbehla smerom na západ. Sledoval som ju, ako mízne za malým kopcom. Cítil som sklamanie. Možno mi mohli pomôcť. Napadlo mi, že pôjdem za nimi, ale neurobil som to. Radšej nebudem pokúšať osud, povedal som si. Považoval som za rozumnejšie pokúsiť sa nájsť cestu späť do hasy a domov. Asi po pol hodine som sa vrátil do džípu a naštartoval motor. Vrana po mojej ľavej ruke zakrákala a odletela rovnakým smerom, ktorým odišla dodávka. Vyrazil som opačným smerom a išiel do Zangby. Išiel som vedľajšími ulicami, pretože som sa chcel vyhnúť hlavnej ulici a reštaurácii. Podarilo sa mi prejsť mestom. Po niekoľkých ďalších kilometroch som došiel na vrchol dlhého kopca. Spomalil som a prezeral si rovný pruh cesty, ktorá sa tiahla do ďalky predo mnou. Bol som šokovaný, Nielenže asi kilometr predo mnou bola ďalšia vojenská zátarasa a desiatky vojakov, ale proti mne išli štyri nákladiaky a dva džípy plné vojakov. Rýchlo som džíp obrátil a šiel späť. Dúfal som, že si ma nevšimnú. Vedel som, že budem musieť mať veľké šťastie, aby som im ušiel. Chcel som ísť čo najrychlejšie na západ a potom odbočiť na juh a potom na východ. Dúfal som, že do Hasi vedie niekoľko vedľajších ciest. Rýchlo som prešiel hlavnou cestou a vedľajšími cestami som pokračoval smerom na juh. Potom som prešiel zákrutou a uvedomil som si, že idem zlým smerom. Nevedome som sa vrátil na hlavnú cestu. Kým som stačil zastaviť, bol som necelých 100 metrov pred ďalšou zátarasou. Všade boli vojaci. Zastavil som na hranici a zatiahol ručnú brzdu. Potom som sa skrčil na sedadle. Čo teraz? Vezenie? Čo so mnou urobia? Budú si myslieť, že som špión? Po chvíľke som zistil, že si ma vojaci vôbec nevšímajú, aj keď ma musia vidieť. Zastavovali staré autá, dvojkolky a dokonca cyklistov kontrolovali dokumenty a občas niekoho prehľadali. Mňa si však nevšímali. Pozrel som sa napravo a uvedomil si, že stojím blízko prijazdovej cesty, vedúcej ku kamennému domčeku, vzdialenému asi 100 metrov od cesty. Vľavo do domčeka bol malý trávnik s vysokou trávou a za ním ďalšia ulica, v tej chvíli okolo mňa prešiel veľký nákladiak a zastavil priamo predo mnou, čím mi zablokoval pohľad na zátarasu. O niekoľko minút prišla modrá teréna Toyota, ktorú šoféroval ďalší svetlovlasý muž a zastavila za nákladiakom. Potom som počul hlasné výkriky. Toyota cúvala, ako keby sa chcela obrátiť, ale vojaci ju obklopili. Počul som nahnevané výkryky čínskych vojakov a zúfalé vysvetľovanie v angličtine s holandským prízvukom. Nie, prosím vás, povedal ten holandian. Ja som turista, mám zvláštne povolenie na prejazd. Prišlo ďalšie auto. Zastavilo sa mi srdce. Bol v ňom čínsky dôstojník, ktorého som videl pri reštaurácii. Skrčil som sa na sedadle, aby ma nevidel. Ukážte mi svoje papiere, povedal holandianovi perfektnou angličtinou. V tom som si všimol, že napravo odo mňa sa niečo pohlo. Pozrel som sa okienkom. Prijazdovú cestu ku kamennému domčeku zalievala teplá, jasná žiara. Presne takú som videl v hlase, keď sa nám podarilo inom utiecť. Ochrancovia. Motor stále ešte bežal a tak som iba pomaly odbočil na prijazdovú cestu. Ani som nedýchal, keď som prechádzal po trávniku okolo domčeka smerom k ďalšej ulici, kde som odbočil naľavo. Asi kilometr a pol ďalej som odbočil znova naľavo a pokračoval na sever postranou ulicou, po ktorej som išiel už predtým. O 10 minút som sa dostal späť ku kamenným násypom a rozmýšľal som, čo urobím. Na ceste na západ som počul ďalšiu vránu. Okamžite som sa rozhodol, že pôjdem tým smerom. To som mal urobiť už predtým. Cesta viedla do prudkého kopca a potom pokračovala cez dlhú kamennú pláň. Išiel som niekoľko hodín, až sa začalo stmievať. Videl som iba niekoľko domov, ale žiadne osoby ani autá. O pol hodiny sa úplne zotmelo. Začal som rozmýšľať, že si nájdem nejaké miesto, kde ostanem cez noc, keď som uvidel úzkú štrkovú cestu. Pribrzdil som a pozorne sa pozeral von. Pri ceste niečo ležalo. Vyzeralo to ako časť nejakého odevu. Zastavil som a posvietil si na to baterkou. Bola to bunda. Moja bunda tá, ktorú som nechal na stoličke v reštaurácii, kým prišli vojaci. Rýchlo som vypol svetlá. Bundu sem musel dať jin. Vystúpil som z džípu, zdvihol bundu, vrátil sa za volant a vyrazil so zhasnutými svetlami hore po úzkej ceste. Cesta viedla asi kilometr do mierneho kopca a tam končila pri malom domčeku a stodole. Išiel som opatrne. Cez plot sa na mňa pozeralo niekoľko kôz. Na verande domčeka sedel nejaký muž. Zastavil som a muž vstal. Spoznal som ho. Bol to jin. Zaparkoval som a bežal k nemu. Pevne ma objal a usmieval sa. Som rád, že už ste tu, povedal Jin. Tak vidíte, že pomoc dostávate. Skoro ma chytili, odpovedal som. Ako ste sa dostali z reštaurácie? Do tváre sa mu vrátil nervózny výraz. Ženy v reštaurácii sú veľmi bystré. Keď videli čínskeho dôstojníka, ukryli ma v rúre. Nikto sa tam nepozrel, čo sa stane tým ženám? Opýtal som sa. Pozeral sa mi do očí a dlho nič nepovedal. Neviem, odpovedal konečne. Veľa ľudí dopláca na to, že nám pomáhajú. Ukázal k džípu a povedal. Pomôžte mi priniesť nejaké jedlo. Najeme sa. Keď rozkladal oheň, povedal mi, že sa po odchode policie vrátil do domu svojich priateľov, ktorí mu poradili, aby šiel sem a počkal tu, pokiaľ nezoženú ďalšie auto. Napadlo mi, že dostanete strach a pokúsite sa vrátiť do hasy do Dalín. Ale tiež som vedel, že ak sa rozhodnete pokračovať, pôjdete na severozápad. Toto je jediná cesta a preto som na ňu dal vašu bundu, pretože som dúfal, že ju nájdete vy a nie vojaci. To bolo dosť riskantné, povedal som. Súhlasne prikývol. Potom dal zeleninu do kotlíka s vodou a zavesil ho na kovový hák nad ohniskom. Plamene začali oblizovať no kotlíka. Teraz, keď som znova hovoril s inom, opustil ma strach. Keď sme sa posadili na staré zaprášené stoličky pri ohni, povedal som. Musím sa priznať, že som sa skutočne pokúšal vrátiť do hásy. Myslel som, že to je moja jediná šanca na prežitie. Jin prikývol a ja som mu rozprával všetko, čo sa stalo. Všetko okrem toho, že som videl to svetlo okolo domčeka. Keď som mu hovoril, ako dodávka zastala pri násype, kde som sa ukrýval, Jin sa zrazu vzpriamil. Ste si istí, že to bola tá istá dodávka, ktorú sme videli pri vojenskej zátarase? Opýtal sa. Áno, bola, odpovedal som. Jin vyzeral podráždene. Videli ste tých ľudí, ktorých sme videli predtým a nesnažili ste sa s nimi hovoriť? V tvári sa mu objavil nahnevaný výraz. Nepamätáte si, že som vám hovoril, ako sa mi snívalo, že stretneme niekoho, kto nám môže pomôcť nájsť bránu do Šambali. Ja nechcel som riskovať, že ma udajú, namietol som. Čo? povedal prekvapene. Potom sa sklonil a na okamih si položil hlavu do dlaní. Konečne sa na mňa pozrel. Bol som stuhnutý strachom, povedal som. Nemohol som uveriť, že som sa dostal do takej situácie. Chcel som sa vrátiť. Chcel som sa zachrániť. Teraz ma dobre počúvajte, povedal Jin. Vaša šanca dostať sa z Tibetu je veľmi malá. Ak chcete prežiť, musíte pokračovať. A aby ste to zvládli, musíte vnímať synchronicitu. Uvedomil som si, že má pravdu. Povedzte mi, čo sa stalo, keď dodávka prišla, povedal Jin. Povedzte mi všetko, všetko, čo ste si mysleli. Každý detail. Povedal som mu, že keď dodávka zastavila, okamžite som dostal strach. Povedal som mu, že tá žena chcela vystúpiť, ale potom si to rozmyslela a dodávka odišla. Jin znova pokrútil hlavou. Zničili ste synchronicitu tým, že ste nesprávne používali svoje pole očakávania. Očakávali ste negatívny výsledok a tým ste všetko iba zastavili. Nemo som na neho pozeral. Spomente si, čo sa stalo, keď dodávka prichádzala. Mali ste dve možnosti. Mohli ste to považovať za ohrozenie alebo za možnú pomoc. Istotne vám napadlo oboje. Keď ste však dodávku spoznali, malo vám to niečo povedať. Skutočnosť, že sme tých ľudí videli už predtým, je veľmi významná, pretože na seba upútali pozornosť vojakov a tým nám umožnili prejsť bez toho, aby si nás vojaci všimli. Z tohto hľadiska je jasné, že vám už pomohli a pravdepodobne by vám pomohli znova. Prikývol som. Jin mal pravdu. Je jasné, že som všetko pokazil. Jin sa pozrel bokom a chvíľu o niečom rozmýšľal, potom pokračoval. Úplne ste stratili svoju energiu a pozitívne očakávanie. Pamätáte sa, čo som vám povedal v tej reštaurácii? Ak chcete zamerať svoje pole na synchronicitu, musíte sa dostať do istého duševného stavu. Je ľahké rozmýšľať o synchronicite racionálne, ale pokiaľ nie ste v takom duševnom stave, v ktorom vám vaše pole očakávania pomáha, vnímate iba občasné záblesky rôznych možností. V niektorých situáciách to stačí, ale pokiaľ nie ste v stave vedomej bdelosti, nakoniec stratíte smer. Neviem, ako sa do takého stavu dostať. Musíte si neustále pripomínať, že máte byť v každom okamihu ostražitý. Musíte si predstaviť, že vám vaša energia prináša správne pretuchy. Musíte očakávať, že sa vaše pretuchy každú chvíľu vyplnia. Kedykoľvek prestanete byť v tomto stave očakávania, musíte si to uvedomiť. Čím dlhšie ste v tomto stave, tým viacej vnímate synchronicitu, a ak udržiavate svoju energiu na vysokej úrovni, tento postoj vedomej bdelosti sa stane vašim prevládajúcim postojom k životu. Legendy hovoria, že rozširovanie pola modlitby sa nakoniec stane našou druhou prirodzenosťou. Každé ráno svoje pole zameriame s takou samozrejmosťou, s akou sa obliekame. Taký stav mysle musíte dosiahnuť. Jen sa odmlčal a chvíľu ma pozoroval. Keď ste počuli, ako sa dodávka približuje, okamžite ste dostali strach. Tí ľudia intuitívne vycítili, že majú zastaviť, aj keď pravdepodobne nevedeli prečo. Keď ste sa však začali báť, že vás ohrozujú, Vaša energia vstúpila do ich energetických polí a oni začali cítiť, že niečo nie je v poriadku, že robia niečo zlé a preto odišli. To, čo hovoril, znelo fantasticky, ale cítil som, že je to pravda. Povedzte mi viacej o tom, ako naše energetické pole pôsobí na druhé osoby, povedal som. Trochu predbiehate udalosti, povedal. To sa dozviete, až keď sa dostanete k tretej fáze rozširovania energie. Zatiaľ sa sústrete na pozitívne myšlienky a očakávania a vnímajte synchronicitu. Máte sklony očakávať to najhoršie. Spomente si, ako som vás na ceste do kláštora Lámo Rigdena nechal samotného. Videli ste skupinu utečencov, ktorí by vás doviedli priamo do kláštora, keby ste s nimi boli prehovorili. Ale vy ste mali strach, že vás udajú. A preto vám unikla synchronicita. Ste zvyknutí myslieť negatívne. Pozeral som sa na neho a cítil sa unavený. Jin sa na mňa usmial a prestal mi vyčítať moje chyby. Zvyšok večera sme hovorili o Tibete a potom sme sa išli pozrieť von na hviezdy. Obloha bola jasná a vzduch mrazivý. Nad nami žiarili tie najväčšie a najjasnejšie hviezdy, aké som kedy videl. Povedal som to Jinovi. Samozrejme, že sa vám zdajú veľké, povedal. Stojíme na streche sveta.